Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás pozdravujem a ďakujem, že si našli čas na stretnutie nad slovami svätých z diela Evergetinos. Prišla požiadavka o jedného z účastníkov, ktorý dnes nemôže byť prítomný, chcel sa iba podeliť, že našiel dobrú knihu Apoftegmata v češtine. Však som priložil do četu, zrejme to vidíte, že je tam priložený link, ktorý by mal o toto zaiste veľmi hodnotné dielo záujem. Tiež chcel by som na začiatku sa povenovať trošku jednej otázke, ktorá prišla od Márie. A zrejme, je to v súvislosti zrejme aj s tým, čo vlastne aj, o čom sa rozprávame na tom hrdinskom príklade tých matiek, tých mučeníkov. A otázka znie takto, že veľa sa hovorí o výbere duchovného otca. Chcela by som sa však spýtať, ako je to s krstnými a výmluvnými rodičmi. Aké sú vlastne ich povinnosti voči im zvereným. Táto je to veľmi dôležitá vec, lebo myslím si, že aj v tejto oblasti je dobre, ak nastane nejaké správne pochopenie a aj možno, že aj náprava. Poviem to takto, že funkcia krstných rodičov, vlastne keď minulosť v začiatkoch teda cirkvi bolo praxou, že ak niekto sa chcel byť keď niekto sa chcel byť stať kresťanom, pardon, ospravedlňujem sa, tak to privedli k biskupovi. Biskup mu určil akýchsi sprievodcov, kresťanov, vyzretých kresťanov, ktorí ho mali uviesť do a poučiť o pravdách viery, mali mu predstaviť evanjelium a mali proste ho aj mu pomáhať v raste žiť ako kresťan. Keď dozrel do tej situácie, že naplňal prikázania a usiloval sa žiť podľa evanjelium, tak ho privedli naspäť k biskupovi a povedali: toto dosvedčujeme, že tento človek žije ako kresťan, môžeš ho pokrstiť. A vlastne táto úloha týchto kresťanov, ktorí boli týmito spoločníkmi alebo katechetmi, keď to mám povedať, pre tých, ktorí sa pripravovali na krst, tak vlastne táto úloha nejak padla tiež na krstných rodičov. Musíme si uvedomiť, že v minulosti predsa len tá úmrtnosť bola oveľa vyššia než v súčasnosti a tak sa stávalo, že deti mohli zostať sirotami vo veľmi útlom veku. A preto tá úloha krstných rodičov bola, spočívala v tom, čo sľubovali pred samotným krstom, že budú viesť to dieťa, aby vo svojom živote sa neustalo zriekalo služby diabla a slúžilo Kristovi. Toto je úloha krstných rodičov. A v prípade, že rodičia túto úlohu nenaplňujú. A musím si však priznať, že v súčasnosti sa veľmi stáva, že tá úloha krstných rodičov je skôr taká dekoratívna, skôr spoločenská než náboženská. A je to veľmi na škodu. Bolo by dobré nejak i správnym výberom
a začať vrácať tú úlohu, ktorá im prísluší. Nechcem ísť do... Dotýkam sa toho veľmi, veľmi takým povrchným spôsobom. Nechcem brať čas z tohto, z toho našho stretnutia, ale poviem to takto, že keď tu napred rokmi, pred takými 10 rokmi, keď začali niektorí obracať na mňa s tým, že čo by som poradil, že koho za krstných, si zvolí za krstných rodičov, tak som im povedal, že nevoľte si niekoho, kto býva 100 mil ďaleko, alebo dokonca aj v inom štáte. Nevoľte si niekoho za krstného rodiča len preto, že je to príbuzný alebo kamarát. A som povedal, že obzerajte sa v tejto farnosti a vyberte si toho, ktorý je najduchovnejší a toho poproste, aby sa stal krstným rodičom pre vaše dieťa. A ono pomaličky, zrejme si to aj sami medzi sebou rozširovali túto radu, lebo vnímam tento trend, že posledné 3 roky, čo sú tu krsty, tak vnímam to, že skutočne si ľudia vyberajú, alebo rodičia si vyberajú tých z farského spoločenstva, ktorí sú, alebo sa snažia žiť hlboký duchovný život. A je nádherné vidieť, ako sa tieto rodiny nejakým spôsobom viac dávajú dokopy, sa spájajú, lebo teda už cez krst aj určitým príbuzenským zväzkom. A nastáva tak, alebo som to farské spoločenstvo sa tým veľmi, veľmi upevňuje. A je vidieť, že i tie mladé rodiny, ktoré sa snažia o nejak hlbšie prežívanie svojej viery a snažia sa aj o dobrú formáciu svojich detí, tak je vidieť, že si starostlivo vyberajú, koho si zavolať alebo pozvať, aby sa tí ľudia stali krstnými rodičmi pre ich deti. A ono to vedie potom aj k takýmto pekným plodom, pretože už sa aj častejšie stretávajú i mimo teda tu na areál chrámu a areál farnosti nejak v súkromí, ale už i cez toto stretávanie sa buduje alebo upevňuje táto komunita, ktorá tu je. A ja tiež veľmi sa z toho teším, pretože je vidieť, ako doslova sa dávajú také pevné základy pre budúcnosť. A toto je tak veľmi dôležité, pretože takýmto spôsobom si rodičia takto prizývajú na pomoc vo formácii svojich detí aj takých ľudí, ktorí im v tom môžu veľmi pomôcť. Dokonca aj to spoločné stretávanie detí potom má formačný charakter určitým spôsobom. Ale čo je najdôležitejšie, je to, že môžem vnímať, ako keby sa vytvárala nová kultúra, ktorá je v určitej opozícii, v určitej kultúre sveta, ktorú vnímame. Veľa sa hovorí o sekularizácii, o tom, ako je všetko zosveštené, ale s radosťou by som povedal, že človek začína vnímať, že niečo tu rastie, čo je ešte nie celkom viditeľné v takom širšom meradle, ale nie len tejto farnosti, ale mnohých iných je vidieť, že tí, ktorí majú to skutočne rásť vo viere, začínajú vytvárať tie svoje, som raz použil výraz jedno z mojich farníkov, že tie svoje kmene, kde vládne trošku iná kultúra. A čím ten kmen je vyšší alebo väčší,
tým výraznejšie cítiť prítomnosť tejto kresťanskej kultúry, ktorá bola viac menej tak trošku zabudnutá. A myslím si, že i toto je cesta, ako môžeme vrátiť späť do našej spoločnosti tú pravú kresťanskú kultúru, ktorá, musíme si priznať, veľmi vymýsla nejakého verejného priestoru. Ono je jedna vec hlásiť sa ku kresťanstvu a druhá vec jeho žiť. A práve i cez takéto formy správnej voľby krstných rodičov a spájania sa s tými, ktorí majú rovnaké úmysly, rovnaký zámer, teda spásu duše a ochotu raz vo viere, práve cestou môžeme budovať novú spoločnosť, novú kultúru. A ja by som hneď nemyslel ani tak na celkovo, na nejakú celú spoločnosť ako štát alebo národ, ale budovať to, ja poviem takto, že farnosť je to miesto, kde sa máme angažovať, kde máme túto novú kultúru, nie novú kultúru, túto kresťanskú kultúru obnovovať, aby bola tam prítomná a živá. Ak farnosti sa stanú miestom, kde sa začne obnova tejto kresťanskej kultúry, tak potom veľmi rýchlo celá spoločnosť bude týmto úsilím poznačená. A myslím si, že aj tieto naše stretnutia môžu napomôcť tomu, aby sme nadobudli môže odhodlanie alebo zápal myslieť i na tento aspekt kresťanského života. Možno nám to pomôže s určitou razantnosťou a radikálnosťou sa pokúšať v tom svojom prostredí, v tej svojej farnosti budovať alebo spájať sa s tými a podporovať tých alebo sa navzájom pozbudzovať tých, ktorí chcú skutočne duchovne rásť. A cez toto pomaličky príde transformácia. O tom som hlboko, hlboko presvedčený. Dobre. Neviem, či to stačilo na tú odpoveď, ktorá sa žiadala, ale poďme už naspäť. Pokiaľ nikto nechce niečo dodať k tomuto, tak poďme k ďalšiemu odseku, novému odseku z hypotézy, ktorú preberáme. A tento odsek, alebo táto časť, je zo života svätého Alypiusa. A začína takto. Svätý Alypius, horiaci svojou nepodmienečnou láskou k Bohu a starostlivosť uvažujúc, čo by mal robiť v súčasnom živote, aby ostal pevným a vytrvalým, neprestajne sa zjednocoval s objektom svojej túžby, žalajúci vidieť Boha celou svojou mysľou a byť s ním skutočne zjednotený. Rozhodol sa odmietnúť všetko svetské a odpútať sa od svojich príbuzných, priateľov, známych a dokonca od matky, ktorá ho porodila, a zvolil si cestu dobrého života v stíšení. S týmto rozhodnutím sa zdôveril iba svojej matke. Matka povedal jej, je vo mne túžba odísť na východ, kde mnohí po zvolení hezychastického spôsobu života žijú v duchovnej blaženosti a horiacej láske k Bohu. Je dobre preušiť na tomto mieste do príbeha pouvažovať nad motivom rozhodnutia tohto mladého muža. Ono niekedy sa stáva, že tí, ktorí sa rozhodujú alebo rozhodli pre nízky spôsob života,
že stáva sa, že sú často podozrievaní, že ako keby iba utekajú pred ťažkosťami a zodpovednosťami, ktoré sú vo svete a volia si určitý ľahší spôsob života. Ale ten začiatok tohto príbehu pekne opisuje, čo sa odohráva v dušiach týchto ľudí. Horia láskou k Bohu, natoľko, že všetko svetské pre nich stráca zmysel. A túžba po spase duše ich zas vedie k stále hlbšej jednote s Bohom. A preto celkom prirodzene hľadajú také prostredie pre život, ktoré by im pomohlo túto túžbu naplniť. Namietka, že toto sa dá uskutočniť aj vo svete, má svoje opodstatnenie, ale musíme si uvedomiť, že každý človek odpovedá na to povolanie, ktoré Boh mu dal a ktoré cíti vo svojom srdci. A to, čo každý život je unikátny a každý človek má jedinečnú cestu, neopakovateľnú cestu, ktorá vedie k spáse. Preto je veľmi nedobré, ak podľa svojho vnímania alebo svojho povolania, ktoré nám bolo dané, nejak chceme merať rozhodnutia druhých ľudí. Skôr by to malo tieto momenty, keď sa stretneme s takýmito ľuďmi, skôr by tie momenty mali byť takou príležitosťou, aby sme preskúmali svoje srdce a uvažovali, či naša túžba po spase nebola utlmená vecami tohto sveta. Keď matka počula synovo rozhodnutie, nezakúsila nič z toho, čo zvyčajne ženy normálne pocítia pri vypočutí podobného rozhodnutia svojich synov. Ani sa ho nepokúšala presvedčiť použitím argumentu, že je vdova, alebo že bude osamelou, alebo že stratí dobrého syna. Nespomenula žiadnu z týchto vecí, ani neurobila nič, čo by uhlasilo synovú svetú túžbu. Pretože požehnané ženy sa starajú viac o záujmy svojich synov, než o svoje vlastné. Zdvihla iba svoj pohľad k Bohu a oddala sa s celou svojou mysľou horlivej modlitbe. Keď dokončila modlitbu, s pohnutím povedala svätému Alipiusovi: choď, moje dieťa, choď tam, kde ťa duch vedie. Pozeraj na Boha skrze moc, ktorého žiješ. Jemu ťa odovzdávam a jemu dôverujem. Pošle svojho anjela pred tebou, aby ti ukázal, kde môžeš nájsť jeho vôľu. Pošle ti svoju pomoc hora a bude ťa sprevádzať z nebeského Jeruzalému. Odeje ťa do brnenia spravodlivosti a dá ti helmu spásy. Nech spravodlivosť tvojich skutkov, kvôli ktorým si miloval nášho pána viac než domovinu a svojich rodičov, žiaria ako poludňajšie slnko. Pravá matka od nás svojho syna. A presne z tohto dôvodu nadobudla v sebe čnosť, základ pevnejší než ženská prirodzenosť, a tak nikdy nepovedala ani neurobila nič, čo by nebolo hodné. Keď to všetko povedala, objala ho, požehnala ho, syn položil ruky okolo jej krku a matka ho objala s dojatím. Oči oboch boli naplnené horúcimi slzami a nežne sa poboskali.
Ono sa to číta ľahko, vlastne tieto aj tak, ako sa relatívne ľahko čítajú na mnohé udalosti života svätých. A môže zdať, že s akousi ľahkosťou táto matka dokázala prijať synové rozhodnutie odísť do púšte, stať sa pustovníkom. V skutočnosti to pre ňu znamenalo a ona si to uvedomovala, že svojho syna už nikdy neuvidí. Zdá sa to, podľa tohto rozprávania, ako keby to bola jednoduchá vec pre ňu, ale rozhodne to nebola. A musím vidieť za touto jej reakciou na synové rozhodnutie doslova hrdinskú vieru. Zdáva sa to najcennejšieho, čo mám, aby jej syn mohol oddať svoj život naplno Bohu. A robí to aj s tým vedomím, že tým stráca aj určitú istotu materiálneho zabezpečenia alebo pomoci v čase jej staroby. Príbeh nehovorí nič o tom, o jej duchovnej formácii, o jej duchovnom živote, ale môžem iba predpokladať, že bol veľmi intenzívny. A tie slová, ktoré povedal svojim synovi po modlitbe, po dokončení modlitby, z tých slov je cítiť, že nielenže má dôveru Božiu prozreteľnosť, ale že je v tých slovách cítiť niečo biblické, to znamená to nasiaknutie Božím slovom. Pretože používa tam také frázy, ktoré vychádzajú práve z toho biblického jazyka. Syn odchádza do vzdialenej krajiny a bez toho, aby si nejak pripravil cestu a aby si tam zabezpečil najprv nejaké miesto, kde by žil po svojom príchode. Ide totálne naslepo. A matka mu pripomína, že aby sa nebal, že Boh bude jeho sprievodcom. Že mu pošle svojho anjela. A tieto slova sa v takejto chvíli nedajú vysloviť ako niečo formálne, ako nejaká fráza. V takej rozhodujúcej chvíli sa také slova hovoria len preto, že človek má určitú skúsenosť s Božou pomocou. Keď má človek skúsenosť, že keď nasleduje Božiu vôľu, tak sa môže počítať s prejavmi Božej starostlivosti a prozreteľnosti. A práve toto je tak nejak dôležité si sebe aj vypestovať, pretože táto dôvera Božiu prozreteľnosť dáva človeku silu kráčať po ceste spáse k ceste k dokonalosti. Mám tu pripravený citát od svätého Izaka Sýrskeho, ktorý hovorí toto. Požehnaní sú tí, ktorí kvôli láske k Bohu sa opásali jednoduchosťou a bezpodmienečnou ochotou zdolať more ťažkosti a nehľadia späť. Takí ľudia rýchlo nájdu útočisko v prisľúbenom prístave a nájdu odpočinok v stanoch tých, ktorí dobre zápasili. Ich duše sú vyvedené z ťažkostí a plesajú v radosti svoje nádeje. Tí, ktorí sa náhlia vopred s nádejou a nepozerajú sa na ťažkosti spojené s cestou, ani ich neskúmajú, ale až keď prekročili more, pozrú sa späť na nebezpečný chodník a vzdávajú vďaky Bohu, že ich uchránil od výmoľov, zrázov, drsnosti cesty, o ktorých nevedeli.
Tí však, ktorí veľmi uvažujú, ktorí veľmi túžia byť múdrymi a oddávajú sa váhavým myšlienkam, ktorí sa veľmi pripravujú a snažia sa predvídať každú ťažkosť, sú vždy nájdení na prahu dverí svojho domu. To sa mi veľmi páči, pretože svätý Izak Sýrsky nádherným spôsobom vyjadril to, čo spôsobuje nedostatok dôvery, Božiu starostlivosť. On hovorí, že váhavosť alebo prílišná uvažovanie spôsobuje, že človek nikdy nevykročí z domu alebo neprekročí prach svojich dverí, aby sa vydal na cestu, ktorá vedie k spáse. Ono je to tak aj s týmito povolaniami, že za tie roky som stretol veľa mladých ľudí, ktorí sa nejak zdôverili, že pocítili povolanie buď k kňazstvu alebo ku kňazstvu. Ale bolo mnoho z nich takých, ktorí príliš uvažovali, snažili sa skutočne nájsť potvrdenie alebo až príliš veľa potvrdení o správnosti svojho povolania, či sú skutočne povolaní, uvažovali o správnom načasovaní. Ono je to, neviem, ako je to teraz na Slovensku, ale tu je to dosť také viditeľné medzi mladými ľuďmi. Predchádzajúcu nedeľu som mal stretnutie s jedným mladým mužom, ktorý on uvažuje o vstupe do cirkvi, nie je pokrstený ešte, a uvažuje, a viem o ňom, že je taký váhavý už roky. Ja som v nedeľu povedal, hovorím, že pozri, máš už 30 rokov, dokedy chceš váhať? Dokedy sa chceš rozhodovať? Ale podobne takú rovnakú váhavosť je vnímať nielen u tých, ktorí nejak inklinujú k duchovnom povolaniu, ale aj u tých, ktorí uvažujú o svadbe. Proste je to až niekedy pre mňa, pretože ja som z tej staršej generácie a z druhej krajiny ešte, ale až smiešné, keď aké maličkosti sa mnohokrát zvažujú. Ja nehovorím, že by bolo múdre nejak splašenie sa vrhnúť do manželstva, ale ak toto váhanie trvá 5-6 rokov, tak už podľa mňa je to trošku smiešné a čudné. Keď som hovoril o týchto mladých ľuďoch, ktorí tak váhali, bo snažili sa o všelijaké znamenia a potvrdenia svojho správnosti povolania, čo sa stalo, presne to, čo hovorí svätý Izak Sýrsky, že nakoniec ani jeden z nich nenasledoval toto povolanie, ktoré nejak nosili vo svojom vnútri, to povolanie v nich doslova vyhaslo. No stretol som tiež mladých ľudí, ktorí zase na druhej strane s takým zápalom nasledovali toto povolanie, bez toho, že by sa pokúšali preskúmať všetké možné plusy a mínusy. A môžem povedať, že Boh ich sprevádzal v čase ich formácie. A Božia milosť im zase pomohla veľmi rýchlo dozrieť pre plné, slobodné prijatie ich povolania. Svätý Alepius rozhodne patril do tej druhej skupiny. Cítil v sebe povolanie slúžiť Bohu takým životom,
ktorý by ho priviedol do tej hlbokej intimity s Bohom. A toto bolo jeho túžbou a už neskúmal príliš, či nájde vhodné prostredie na bývanie na mieste, kde sa rozhodol ísť. Či bude tam privítaný, alebo nie. Či bude mať čo jesť, alebo nie. Či bude mať čím sa odiať, alebo nie. Jednoducho chcel sa vydať na cestu a chcel prísť na miesto, kde by mohol žiť týmto plným životom stíšenia, cez ktorý by vošiel hlbšie do Božieho života. Ale aj v tomto jeho rozhodnutí, ktoré urobil, je vidieť pečať formácie, ktorú musel dostať od svojej matky. Tá dobrá formácia od detstva spôsobuje, že človek má v sebe túto ochotu ako rýchlo, alebo takú pohotovosť, rýchlo reagovať na dotyky Božej milosti. A tak možno povedať, že vlastne ten príbeh nám hovorí alebo poukazuje na takú duchovnú harmóniu ich duší, ktorá bola vytvorená vierou a láskou k Bohu. Príbeh pokračuje. Keď sa o niekoľko dní všetci dozvedeli o jeho odchode, zosmutnili. Ako náhle sa biskup dozvedel túto novinku, ponáhľal sa bez meškania za ním a dostihol Evchatii, kde sa oslavoval sviatok svätého Teodora. Biskup ho prosil, aby sa vrátil späť. Jeho slova sprevádzali slzy. Naliehal, aby sa vrátil kvôli svojej matke. Navyše pridal, že vo sne počul božský hlas, ktorý radil Alepiusovi, aby nebol smutný, ak nedosiahne cieľ svojej cesty. Pretože sväté miesta, na ktorých človek môže žiť požehnaný život, sa dajú nájsť všade. Tento zvrat v príbehu je pomerne zaujímavý. Boh skrze víziu danú biskupovi zabránil mladému mužovi naplniť jeho zámer. Hoci si zvolil veľmi ťažkú, ale pritom vznešenú cestu. Môžeme len hádať dôvody, prečo Boh zastavil Alepiusa. Možno, že to bolo Božou vôľou, aby Alepius dospel k svetosti inou cestou. Možno, že to bol test jeho poslušnosti alebo rídzosti jeho úmyslu. Alebo, ako uvidíme v pokračovaní priebehu, táto cesta, nová cesta, ktorá bola pred ním, bola prostriedkom na ešte väčšie posvetenie jeho matky. Príbeh nedáva nejaké jednoznačné vysvetlenie, prečo Boh nedovolil tomu mladému mužovi naplniť túžbu po pustovníckom spôsobe života. Ale Pius sa podriadil Kristovej vôli. Aj keď mu neponúkala žiadnu takú nejakú konkrétnu víziu pre budúci život. Môžeme len predpokladať, že tento úkon poslušnosti mu spôsobil a musel mu spôsobiť veľa bolesti. Bol zapálený túžbou ísť a slúžiť Bohu tým najlepším možným spôsobom, ktorý si dokázal predstaviť.
Ale niekedy sa stáva, že i tie naše najčistejšie a najvznešenejšie úmysly, ako chceme slúžiť Bohu, môžu byť ako si poškvrnené nejakým hnutím duši, ktoré nás chváli za veľkosť nášho úmyslu, za veľkosť nášho rozhodnutia, za veľkosť našej obety. A práve v takýchto chvíľach Boh dopúšťa zmenu v živote človeka. Na jednej strane mu dáva spoznať skutočnú vôľu pre jeho život a na druhej strane ho očistuje od takýchto hnutí, ktoré mohli byť vyvolané vášňami. Ide vždy o bolestivý proces, pretože človek ňom odumiera svojej vôli, aby nasledoval vôľu svojho Boha. Tá poslušnosť voči tejto zmene, ktorú Boh dopúšťa, je veľmi bolestivá. A skutočne len vo viere ju človek dokáže prijať. Príbeh pokračuje. Takto podľa Kristovej vôle Alypius sa vrátil do svojej domoviny, k svojej pôde a k jej sladkému ovociu. Po návrate odišiel na jednu z hôr, ktoré boli na juh od mesta. Tam si postavil malú chatrč a oddal sa asketickým námahám a zápasom. Po nejakom čase, počas ktorého sa cvičil s vytrvalosťou a zanietením v prácach čnosti, začala v ňom raz túžba vystúpiť ešte vyššie, aby dosiahol všetky vznešené a posvetné čnosti. Keď videl stĺp na vrchu hrobu, ktorý bol blízko neho, okamžite zhromaždil nejaké brvna a postavil na vrchole stĺpa prístrešok, do ktorého sa utiahol a zápasil so všetkými zmenami počasia. V tomto námahovom úsilí mal ako pomocníčku svoju matku, ktorá ho neopustila a pomáhala mu vo všetkom s rovnakým zápalom. Alypius teda zostal doma, ale musel držať si v mysli tie slova biskupa, ktoré mu prišli v spomínanej vízii. A to tie slova, že sväté miesta, na ktorých človek môže žiť požehnaný život, sa dajú nájsť všade. On si teda zvolil samotu uprostred blízkeho pohoria, kde žil prísnym asketickým životom. A myslím si, že táto vízia, alebo slova z tejto vízie, že sväté miesta, na ktorých človek môže žiť požehnaný život, sa dajú nájsť všade, sú veľmi dôležité. A je dobré, že skrze to dielo Evergetinos k nám zaznievajú aj v našej dobe. Pretože mnohokrát sme v pokušení, práve keď čítame týchto svätých, že nás vzniká akási túžba, ktorá nemôže byť naplnená, túžba po nejakom pustovníckom živote, po samote, po jednoduchom živote, kde si v divočine, alebo neviem, ako lepšie vyjadriť tie romantické predstavy, ktoré nás môžu zísť. Ale pravdou je, že tie sväté miesta, na ktorých môžeme žiť požehnaný život, sa dajú najvšade. A
Ja sa odvážim tak trošku tvrdiť, že tým požehnaným miestom pre nás všetkých, právo pre každého jedného z nás, je miesto, kde nás Boh dal. Kde sme boli privedení naplnením jeho vôle. Prichádza mi na um ako tento starec Porfirios, ktorý vlastne musel opustiť Athos, tú nízku republiku, ticho monastiera pre svoje zdravie a stal sa kaplánom alebo duchovným správcom v jednej nemocnici v Atenách. Tento muž, ktorý túžil po a miloval ticho monastiera a samoty, a zrazu sa ocitol vo veľkom meste a jeho povolaním bolo vykonávať kňazskú činnosť na takom rušnom mieste, ktorým je práve nemocnica. A napriek tomu on dokázal i v tom veľkom meste, i na tom pracovisku, kde vlastne vykonával svoju činnosť, dokázal si tam nájsť to svoje sväté miesto, kde hlboko prežíval svoj vzťah s Bohom. Ono je pravdou, že zase na druhej strane my by sme mali tak ako Alypius, tak ako dozrieval v tom duchovnom živote, tak sa v ňom objavila túžba po ešte vznešenejšom a čistejšom a svetejšom živote s Bohom, tak urobil ďalší krok vo svojom asketickom živote. Tak rovnako aj my by sme nemali byť zakonzervovaní úplne na tom mieste, kde sme, ale neustále by sme mali skúmať tú Božiu vôľu, kde nás volá. A ono vždy tým kritériom by nemala byť nejaká naša, ako naše vnímanie zmeny miesta, pretože nikde sa nám to viac páči, alebo je to sa tomto zdá pohodlnejšie, alebo príjemnejšie, alebo jednoduchšie. Ale tým kritériom má byť tá túžba po raste v čnostiach, po stále vyššej dokonalosti, ktorá nás uvádza do toho hlbokého vzťahu s Kristom. A pokiaľ táto túžba v nás začne nejak narastať, tak zvyčajne je to znakom toho, že tomu by sme mali podriadiť aj určité ten spôsob života, ktorý vedieme. Svätý Izák Sýrsky ako poznámku to pekne vysvetľuje týmito slovami, že keď nebeská sladkosť zostúpi do duše a prenika do mysle, potom duša sa zženie za ňou, zabúdajúc na telesný život, odopierajúc telu jeho potešenia a je vysvinutá z tohto života k Bohu. Život tohto sveta je sladký pre človeka, ktorý žije telesným spôsobom života. Ale nie tak sladký, ako oddelenie od tohto života pre človeka, ktorý tak koná kvôli vnímaniu Boha. Na inom mieste ešte hovorí pre tých, ktorí sa pokúšajú žiť tento spôsob života, hovorí, že
Vezmi si liek pre život zo stola tých, ktorí sa postia, konajú bdenia, namáhajú sa v Pánovi a tak kriesia starého človeka vo svojej duši. Pretože milovaný spočíva uprostred nich, udeluje posvetenie a premieňa trpkosť ich núce na nevyslovnú sladkosť. Stolujú v tieni jeho duchovných a nebeských služobníkov. A práve toto poučenie svätého Izaka Sýrskeho nám môže, alebo nám umožňuje pochopiť, prečo sa, čo urobil vlastne svätý Alepius. On sa nás rozhodol nasledovať príklad tých asketikov, ktorí to bolo v jednom období takéto hnutie asketikov, ktorí sa volali styliti, ktorí nasledovali takú zvláštnu formu askézy. Oni si urobili na vrchole stĺpa alebo na vrchole nejakej úzkej murovanej veži akúsi plošinku, dostatočnú na to, aby na ne mohli stáť. Niekedy tá plošinka mala obvodové múry alebo dokonca aj jednoduchú strechu, ale nič z toho asketika nechránilo pred počasím, či už dažďom alebo paliacim slnkom alebo oni takto dokonca niektorí, ako svätý Simeon uprostred mesta si vlastne údoka postavil takúto plošinu na stĺpe, kde žil pred očami všetkých. A títo styliti žili iba z toho, čo im ľudia darovali, keď k ním prišli, aby počuli nejaké poučné slovo. A navyše oni ani toho veľa nepotrebovali, lebo vlastne neustále sa oddávali pôstu a modlitbe. Svätý Alepius nasledoval pre tú žeravú túžbu po tom hlbokom živote s Bohom alebo po tom dosiahnutí tých znešených čností. Nasledoval príklad týchto stylitov a vlastne takto sa vystavil ešte prísnejšiemu asketickému životu. Je tam poznámka to, že jeho matka mu bola vo všetkom veľkou pomocničkou. Príbeh pokračuje. Tak sa stalo, že zlí duchovia, nahnevaní anielským životom svätého Alepiusa, sa raz zhromaždili nespočítateľnom množstve a začali na neho hádzať kamene. Od týchto nárazov väčšina brvien sa uvoľnila a to spôsobilo kolaps celého prístrešku. Jeden z kameňov, jeden z tých väčších, zranil plece svätého. Svetec však bez toho, aby bol nimi zastrašený a ako znak, že zraňujúce kamene považuje za nič iné ako za drobné kamienky, povedal svoje ranné modlitby, potom vzal sekeru a zbúral to, čo ostalo z prístrežka na stĺpe, aby tak nič neprekážalo démonom, aby ho mohli kameňmi zasiahnuť. Ak čítame životopisy svätých, tak nás zmienka o takomto hroznom útoku neprekvapila. Svätí boli často konfrontovaní aj takýmito fyzickými útokmi. Vnímame tiež, že takýmto útokom, fyzickým útokom zo strany neviditeľného nepriateľa dochádza vtedy, keď všetky ostatné ich taktiky zlyhali. Zdá sa, že v takomto prípade ostáva démonom len použitie hrubej sily,
na zastrašenie asketika, aby sa vzdal svojho úsilia o dokonalosť. Ale Pius reagoval na tento útok s odvahou a s určitou takouto, s takýmto výsmechom voči ním, tak dokončil dielo skazy, ktoré oni začali, tak zničil vlastne celý ten prístrež, ktorý si tam postavil a nechal iba plošinku, na ktorej stal. A tým iba im ukázal, že je ochotný podstúpiť ešte prísnejšiu askezu než doteraz. A to je taký výsmech, ktorý venoval tým démonom a tým im ukázal, že ich útok bol bez úspechu. A niečo podobné, v tom, čo sa odkrýva taká trošku duchovná zákonitosť, na ktorú musíme pamätať, že keď rastieme v duchovnom živote, musíme počítať s útokom démonov, pretože týmto vyvolávame ich hnev. Tá intenzita a forma ich útoku môže byť odlišná, pretože a od toho, čo sme videli u svätého Alipiusa alebo iných svätých, ale rozhodne máme nasledovať príklad tohto svätého, ako aj mnohých iných. Nesmieme sa dať zastrašiť. Na takýto útok démonov je potrebné dať odpoveď iba vo forme ešte pevnejším rozhodnutím nasledovať cestu, ktorá vyvolala ich hnev. Malo by to byť iba pre nás potvrdenie, že sme na správnej ceste. Útok zvyčajne pominie, keď neviditeľný nepriateľ vidí, že nás svojim útokom iba privádza bližšie k Bohu. A máme tak konať nielen vtedy, keď cítime tie ťažké a nepríjemné a bolestivé útoky, ktoré nemajú znaky až takéhoto zastrašovania. Ale aj vtedy, keď nám prichádzajú útočia nás s ponukou ilúzie, potešenia z nejakého hriešného skutku. A je užitočné pamätať na pokúšania nášho pána na púšti. Aj na spôsob, ako ich porazil. Ako porazil tohto nepriateľa, pokúšateľa. A ak človek o tom častejšie uvažuje a rozmýšľa o tom, tak si veľmi rýchlo osvojí tento spôsob. Dobre. Ja som dúfal, že dôjdeme do konca, ale zarozprávať na začiatku, ale teraz tiež počujem, že niekto zvonil a zrejme na mňa čaká niekto v rade. Takže ja sa ospravedlňujem a skončíme tých 5 minút skôr. Sa ospravedlňujem za také skoršie ukončenie. Budem pokračovať na budúce s dokončením tohto príbehu. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánov, nech je na vás jeho milosť, lásku, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý Alipius, pros Boha za nás riešných. Amen.